Dobrý, len sa spýtať, robím anketu. Či viete o tom, že tu bude stať Aupark na námestí? Vieme. A čo si o tom myslíte? Dobre, to cez celú Štúrovu má ísť. Cez celú Štúrovu. Ne, tuto má končiť. Jak končí Slovan, tak odtiaľ až do konca. No moment, ale to až tam má ísť, nie? Ne. Toto zostane tak, ale má byť zastávané od konca po táde niekde. Tu má Príde na to, či sa dožijem toho. Vy ste sa tešili na to? Áno, pravda, že. A nechýbalo by vám námestie? Nie. Prečo? Čo je pre ľudí dobre, to je aj pre mňa dobre. To je dobré. A námestie nie je dobre pre ľudí? Na čo? Sovietské pomníky, tak preložíme ich inde. A vy ste odtiaľ z Košic? Áno, stade zo Štúrova. A vy ste boli rád, keby to bolo celé takto? Áno. Keby toto zrušili a tu by gondoly plavali. Nezamestnaní by veslovali a tak by sa chodili aj taxíkom. No? By bolo dobre. Hej. Ďakujem. Prosím.